VAPEcar, poprvé. Zdravíš, aj ešte, ne? Ináč, kokon, musím povedať, že tento Renault je popiči, ak je znútra spravený, úplný vesmír. A chceš ešte vidieť niečo vesmír? No jasné. Kámo, z tohoto som sa pojebal, ja som myslel, že to má originál, taký zvuk to auto, keď som ho kúpil, som došiel do obchodu a počujem, naštartoval som, ja som bol, počkej. A ešte čo ti je, to akože robí, z reprakov, to dorába sa. Áno, ale, ale je to tak zosynchronizované, že vlastne s motorom, že ono vlastne do reprakov dáva. Áno, áno, ale vonku nič. Ty sedíš vnútri a máš pocit, že úplne korvete sedíš, proste mu. A vystúpíš zvon a že auto ide, že aká pecka. Ty môžeš prádovať zvuky, hej, mi chceš povedať. Hej. Musíš kliknúť na to ďalšie auto. Dobre, motorka. Dobre, čo dáme? Ešte, choď. Sorry. Tam, na to žlté. To je moje. To je tvoje, no? Ne. Dobre. Počkaj, ešte to GTR-ko to strieblo. No, to chcem dať. GTR-ko je o ničom, chalani. Daj ešte. No, daj ešte. Daj ešte. Slabota. A GTR-ko je o ničom, chalani.